Niečo sa mení. Chodím po uliciach v Bratislave a okolí a nestačím sa čudovať. Nenávisť niekam zmizla. Naopak, spontánne ma zastavujú ľudia, že nám držia palce, že myslia na premiéra a že nás budú voliť. To, čo sa stalo Robertovi Ficovi, nenechalo chladného nikoho. Slovensko sa zomklo. Dokonca aj v Bratislave ľudia krútia hlavou. Zo pár opozičných politikov však nepochopilo nič. Taký nádej je presvedčený, že práve teraz je tá pravá chvíľa, aby kopal do smerákov. Nevšímajme si to. Ste bezohľadní, nikto vás nemá rád, zožiera vás nenávisť. A potom sa odrazu stane takáto strašná vec a vám nedopne, že dosť. Že stačilo. Že teraz útokmi na smer fakt sympatie nezískate. V Slovákoch sa niečo zlomilo. Robert Fico nie je len taký hodzaký politik. On je symbolom Slovenska. Žiaden iný politik nevládol dlhšie, žiaden iný si počas svojej kariéry nevytrpel toľko, čo on. Ľudia si možno občas zafrflú, ale napriek tomu vzbudzuje neuveriteľný rešpekt. A teraz sa to naplno ukázalo. Ten, kto mu chcel siahnuť na život, siahol na celé Slovensko. Tú hrôzu sme cítili všetci. A ľudia spontáne vyjadrujú solidaritu a účasť. Celé Slovensko odrazu stojí za ním a aj tí, čo nie, sa zrazu hambia za svoju nenávisť. Prepálili to a vedia to. Nevždy to priznajú a zo pár sociopatov to neprizná nikdy, ale niečo sa naozaj zlomilo. Cítim to na každom kroku. Spomínam si na náš prvý míting v rámci eurokampane. Boli sme v Bánovciach. Ako vždy bol plný energie. A úsmevou. Pokračovať sme mali Handlovou. A tam to skončilo. Stretli sme sa dnes spolu s ďalšími kandidátmi do Európskeho parlamentu u mňa v kancelárii. A dohodli sme sa, že do Handlovej sa vrátime. A ukážeme celému Slovensku, že stojíme za Robertom Ficom. A že nás nikto nezastraší. Ďakujem všetkým dobrým ľuďom za podporu. Najlepšie ako teraz ukázať, že za ním stojíme, je ísť voliť. Tam sa ukáže srdce Slovenska.